Ahojte, Marek z Lenova. Dneska prinášame na Slovensku naozaj fantastickú novinku, na ktorú som sa osobne veľmi dlho tešil, a to je nová generácia, druhá generácia Moto Z Play telefónu. Moto Z Play telefón je telefón, s ktorým sme priniesli minulý rok ten nápad, ten koncept Moto Moc. Naozaj zmena vášho telefónu v jednom momente, či chcete predĺžiť batériu, mať projektor, mať lepší reproduktor, mať hráčskú konzolu z vášho telefónu. Čokoľvek vieme zmeniť v jednom momente vďaka Moto Moc a Moto Z telefónu. Poďme sa najprv pozrieť na Moto Z Play druhej generácie, aké sú vylepšenia tohto telefónu. Jednu vec, čo sme zachovali, je cena. Takže nešli sme hore s cenou, ako je možno zvykom v poslednej dobe. Moto Z2 Play sa začne predávať na Slovensku od 1. augusta v cene 449 €, koncová cena s daňou. Cena zostáva zachovaná, ale výrazne veľa vecí sme vylepšili. Prvá, dizajn. Extrémne tenký, 5,9 mm, 145 gramový dizajn, úplne novúčky, celokovové telo, použitý alumínium 6000-ková séria, pri tomto je to vyrezané s diamantami, tento telefón. Naozaj úplne novúčky dizajn, krásny, tenučky. Je to ale kompromis, minulý rok sme dali väčšiu batériu, oveľa hrubší bol ten telefón, ale ja som si zamiloval tento dizajn. Ak chcem čítať knižku, behať a počúvať nejakú hudbu v tomto telefóne, chcem, aby ten telefón bol ľahký a prenosný, tak ho použijem v takomto prevedení. Ak chcem mať lepšiu batériu, tak jednoducho si tam cvaknem prídavný Moto Moc, okamžite mám kombináciu 5200 mAh batérii, takže toto sa nedalo robiť minuloročným telefónom. Ten telefón mal dobrú batériu, ale bol výrazne hrubší. Nevedel som s ním čítať knižky, nevedel som s ním behať, proste bol dobrý telefón na batériu. Moto Z2 Play mi dáva túto kombináciu, že si môžem vybrať. A to je pre mňa tento dizajn veľmi dobrý, pre moje osobné použitie. Stále máme zaručený nanocoating, aj nanocoating znamená vodeodolnosť. Máme pokrytú vrstvu aj vnútorných komponentov, aj vonkajšiu časť. Nie je to IP68, nie je to na ponáranie, ale bez problémov vám vydrží. Bol som teraz na dovolenke v Chorvátsku, nosil som ho na pláž, bazénu, úplne bez problémov tento telefón vydržal. Stále máme zachovaný USB-C konektor, ale aj audio jack. Na to sa veľa ľudí pýta, či ho nedáme preč. Napriek tej tenkosti 5,9 mm máme audio jack zachovaný v novom Moto Z2 Play, čo je výborná vec podľa mňa. Dobre, výkon. Nový výkon, výrazne lepší výkon, Snapdragon 626 procesor. Je to o 15% výkonnejší procesor ako minulý rok a hlavne máme väčšiu pamäť a vnútorný storage. Minulý rok sme mali kombináciu 3 GB a 32, tento rok v nezmenenej cene 4 GB a 64 GB. Fantastická záležitosť. A čo je dôležité, máme naozaj poctivý dual SIM. Znamená to, že nepoužívame hybridný dual SIM, takže môžete mať naraz dve SIMky a môžete mať aj microSD kartu v tejto kombinácii Moto Z2 Play, čo je veľmi jedinečná vlastnosť medzi takýmito prémiovými tenkými telefónmi a dáva vám to možnosť 64 GB storage plus microSD karta, naozaj super kombinácia. Kamera, výrazne vylepšená kamera. Tento telefón je zaujímavý. Je to 12 megapixelový foťák, kombinácia dual pixel autofokusu plus laser fokusu. Ten laser fokus pomôže do vzdialenosti 5 metrov, hlavne v horších svetelných podmienkach, že to je naozaj veľmi jedinečná kombinácia foťákov. No a posledná vec, môjmu srdcu možno najobľúbenejšie, a to je software. Perfektne odladený systém, máme tam najnovší Android 7.1.1 a máme tam samozrejme tie vylepšenia, čo sa týkajú našho Moto Display a Moto Akcie. A máme ovládanie snímačom otlačkom prstov toho telefónu, takže nepotrebujeme softwarové tlačítka. Máme nočnú obrazovku pridanie, máme nové Moto Display možnosti, takže naozaj veľmi výrazne vylepšený software. Takže hlavná hviezda je samozrejme Moto Moc, nové Moto Moc, ktoré máme v Moto Z2 Play. Prvý je prídavná batéria za 49 €, takže ľudia, ktorí nám hovorili, že máme veľmi drahé Moto Moc, za 49 €, ďalší deň úplne bez problémov. Máme vylepšený JBL reproduktor, nový dizajn, tentokrát aj s nanocoatingom, takže vydrží určitú vodeodolnosť, ideálne na nejakú party pri vode. Toto je zaujímavá vec, je to zadný kryt, ktorý ale zároveň slúži ako
wireless nabíjanie, wireless charging. Bude stať 45 €, bude dostupný od augusta a sami viete, že je problém, proste technicky nie je možné mať wireless nabíjanie v kovových telefónoch. S týmto Motomod za 45 €, Qi charging, 10W nabíjanie, perfektná záležitosť. No a hlavná hviezda, naozaj pre mňa veľká srdcovka, je tento gamepad. Ja som veľký hráč, ale taký oldschoolový hráč, že som sa nevedel hrať na tých telefónoch s dotykovým displejom. Preto tento Motomod, ktorý prináša také klasické analógové hranie. Ako to funguje? Jednoducho svaknete Moto Z2 Play a môžete sa okamžite hrať. Máme tu nejaké autička, máme samozrejme dva klasické joysticky, máme D-pad, máme akčné tlačítka, máme tlačítka aj na vrchu. No a konečne hranie ako za starých dobrých čias. A videli ste, aká to bola okamžitá rýchlosť? Žiadne Bluetooth párovanie, 150 megabitov za sekundu, prenos dát, žiadny problém. Podpora aktuálne viac ako 180 hier Google Play Store. A samozrejme tá knižnica bude raz viac a viac. Takže bez problémov, strašne veľa hier, podpora a cena 89 €. Za 89 € máte pomaly fantastický vianočný darček. Najlepšia možná kombinácia pre hráčov podľa mňa na telefóne. Za 89 €. Čo je dobré, máme dole audio jack, máme USB-C konektor a samotný gamepad má zvlášť batériu 1000 mAh. Takže ten vie vydržať skoro 8 hodín na hranie bez toho, aby potreboval batériu priamo z telefónu. Fantastická záležitosť. No a keď si ešte pozriete aj zadnú stranu, používame Legion brand z našich notebookov, takže bude to v rámci našej hráckej divízie. Takže za mňa všetko. Moto Z2 Play s novými Motomod 449 €. Výrazné vylepšenia. Ahojte.